potom až... Musíme ísť takto, lebo víš slnko. Ja? Sme boli normálne. Čaute, tu je... Čaute, tu je Gogo. Už sa točí? Áno. Jaj? No. No nič. Čo máme povedať? Nič, proste ideme peši do Skalice. To je všetko. Za nevieme koľko dní, nevieme koľko za deň. Ešte dáme čas. 9 hodín. Bratislava je, že tam. Tam je kopec, to je nad Devinskou, aňo. Takže... No a my sme tu. No ideme. No, pri bunkri. Aj bunker! Ty pičo, to je fakt dobrý bunker. A Zádvorovicu si musíme ešte ísť pripiť. Áno. Daj si prvý. Kamošku, už to aj vodí. Ty kokos. Ty pičo. Toho slnka, inak hej no. Toho slnka nám tak zajebe. Si dal tak dosť? No tak jaď do tých uzl, lebo to ti nepôjde sypovať. Čo ti jebe? No a najbližšia zastávka Zohor, Plavecký štvrtok, Malacký, Studienka, Šaštín, nejaká Petrová Ves alebo také dačo, potom Holíč, no a Skalica. A vlakem domů. Dokopy niečo okolo 90 km to bolo? 87? Neviem. A nemáme stan. Nemáme stan, ja ani karimatku. Ja iba tak som, že len tak. Ale máme nôž a guráš. Jo, to piči. A máme prvé zranenie. Hej. Bunker. Kokot, au. Dobre, tak ospravedlňte nás, my ideme obličiť bunkru a pokračujeme. Není vidno na tej kamere, že aký je obrovský ten dron. On sa otočil na nás. On sa otočil na nás. On ide na nás. Mali sme tam byť, aby sme videli, aký je. Víš, ako to mal? No to už teraz vidíš, aký je veľký. Ale že si blízko. Že heli kľúči, môže si ho pohľadkať. Tie vrtulky. Vieš, ak to je vyťah to auto na šírku. Áno. Mimo Zemšťana. Úplne masívne. No dobro, ja idú chcať. Potok číslo 1, no. Rieku sme už našli a teraz ešte potok číslo 1. Hej, ale on fakt, že teče, kámo. Ty a skládka. Ja? Odpoď ma pro maminku. Hele! Nech sa im darí na tej skladke. Hlavne žiadne zranenia. Hlavne žiadne zranenia, no. No, sme, že? Zohor, Križovatka, Piesky. Do Senice už je to iba 110, ale my tam neideme. M&M's. Toto je náš prvý milník. Tento svatý za dedinou. A tam už ideme do Zohora. No a tak no. Zatiaľ sa nám darí. Ideme jak opice. Ideme jak opice, no. Aj tak vyzeráme. Víťazství. Víťazství. Ahoj. Pozdravujú maminku. Hele, mami, už sme pri Zohore. Ale dávame si piciu pauzu. Deti, toto nerobte doma. Len nás už nikto nechce mať za kamarátov, tak my už takto chodievame. No, sa kamošiť s diviakmi. Áno, áno. My sme človek solidárny. No a to je málo strašné, to není vidno. Ale možno keď to nejako zoomne. A to sú bežci, oni bežia, že? Je to tam vidno? Není vôbec, ale možno keď to zoomne potom. Prečo ideš za nami, že úplne veľa ľudí? To je možno nejaký pochod, ale... Ešte aj kričia, oni kričia. To sú kanibali, rýchlo preč. A oni nebežia, keby bežali nás dobehnú. Ale, no dobre, tak táto pani, ale ona možno ide varovať dedinu, že na nich idú zaútočiť. Oni sa povolávajú do boja. Ale podľa mňa to bude, že 60 žien. Že také... Áno, 60 žien a iné,
No to áno. To ja hovorím, že tu by som dal takú pauzu. No jasne. A potom až stiahal to až do Malacie. Zatiaľ mi je fajn. Bau, kokotko. Tu dnes bývame. Tu dnes budeme spať. A snad nás to niečo nerozkúšal, lebo tu je všade poláhaná tráva, čiže asi sem chodia čilovať nejaké zvieratá. Vybrali sme si to, kde je to poláhané. Áno, ale dneska tu budeme čilovať my. No dneska to Takže... Ale ináč je to halus, že tu spím. A toto je vlastne všetko, čo je okolo. Že nič. No? A ráno nás zobudia, že kone. Áno, No, kúne tu jazdia, no. Koľko je hodín? Je, že 4 hodiny. Však budem 3 hodiny zasvetleť. To je, počkaj. Kedy zapadá slnko? No, o pol 8. Čiže 5, 6, 7, tu máme 3,5 hodiny na to, aby sme postavili nejaký kemp. Opekať dneska nebudeme, lebo však je tu dosť sucho a aj tak nemáme ani čo opekať. Seba už som dneska dosť opiekol. Ale pozeraj sa, toto, jak je tu ten veľký priestor, to máš tak dávať ich do takého Ačka. Vieš? To bude vchod. A takto. A... Kokot. No tam ver. No. Yes. Je. Že hen tam do X-ka? Nie, to je na ten vchod dobre. Takto by som to dal. Vítame vás v prvom kempe. Akože jeden. Dovolte mi otvoriť vám dvere. Vstúpme, prosím, za mnou. Ako môžete vidieť, je tu obrana proti divej zveri. Či už sú to diviaky, či už sú to srnce, či už sú to nadržané mamičky, hocičo. Nič to neprejde. Všetko mal pod taktovkou pri výstavbe inžinier STU Tomáš Kašovic, takže to by som sa... No, dámy, s ním sa doma nestratíte. Tu je jeho ležovisko, to je jeho izolácia, takéto pilaté spanie a tu je jeho chillout zone a všetky veci. Samozrejme na ráno treba mať pripravené jedlo, lekárničku, všetko, keď treba byť proste ready ráno, hneď sa treba vyraziť. Toto bol exit pôvodný, ale už není, lebo zistili sme, že to môže byť hlavný príchod zvierat, takže to je najviac posilnená stena, akú máme. Tu spím ja v tomto Amogusovi. Ja som, tým, že ja nemám karimatku, tak ja som zvolil prístup jednoduchší, ale akože viac s prírodou a je tu vrstva machu a tu je druhá, lebo pod hlavičkou ja to mám rád, keď mám trošku vyššie, takže očakávam pekný spánok. Moja chillout zóna je tuto, samozrejme voda, to je základ života, batoh, veci a toto je tiež dôležité, že suši tričko, to je pach. Prosím pekne, aby sme odohnali zver, lebo sme tu a ne, že sme sa báli, ale ešte nás čaká veľa akože kilometrov a tak, čiže chceme to mať akože v kľude, takže ráno sa ozveme, jak je to ďalej. No hele, to je bungalov. Prvý deň je za nami, teda zvečerieva sa. Musím povedať, že akože ani jeden úsek mi napríklad neprišiel, že... No takto, začnem od začiatku. V počiatku panovala dobrá nálada a vlastne ani nás sme nemali nejak problém, že s chodením. Skôr bol problém, že ťažký batoh, strašne na ramena, lebo vodu brať a všetko, že fakt to bolo že ťažké. Ale ani jeden úsek nebol taký, že strašne monotónny, že dlhá cesta. Tým, že v kuse nejaká dedina, les a to, že sme prešli okolo skladky, videli všetky kamióny, aké sú, potom sme videli dav kričiacich 50 žien, ktoré vlastne sme nikdy nevideli, klasicky, čiže nám to zase nikto nebude veriť. Cigáňov, čo kradli topánky, kúne sme videli, no to je všetko, no. Zajtra ráno odchádzame do Malaciek, sme kúsok pri Malackách a ráno do Malaciek, potom pred studenkou by sme chceli opekať, niekedy takže okolo obeda, ale asi to bude skorej.
Ale došli by sme najradšej zajtra do Šaštína, lebo je tam vodná nádrž. A tak, ale zajtra to bude asi dlhý deň, tak uvidíme, no, jak sa bude dariť. Zatiaľ spolu vychádzame veľmi dobre, žiadne problémy sme nemali, tak snáď sa všetko zadarí. Dneska som ráno vstal, cítil som sa úplne na piču, vôbec sa mi sem nechcelo ísť. Ale už keď sme vyrazili, tak bolo všetko fajn, bola to sranda. Išli sme ozaj rýchlo, podľa mňa. A ubiehalo to veľmi rýchlo. To je teda no. A tak, videli sme strašne veľa vecí. Videl som drona, ktorý bol veľký jak autiak. Videl som stádo ľudí, čo nás prenasledovali. A strašne veľa vecí, už si ich ani neviem všetky pospomínať. Chôdza bola v pohode, jediný problém bol, že máme strašne ťažké ruksaky. Čiže viac bolia ramená jak nohy. A teraz, čo sa týka kempu, tak máme dobrý kemp. Najviac ma bavilo stavať taký bunker z palíc. A dúfam, že sa dobre vyspím, aby som zajtra zašiel takisto ďaleko a ja som už tak unavený, že ja neviem ani rozprávať. Neviem už. Na cigare? Kamško sa to, že zahmlieva ten foťák. No, vidím. Zázor, nemáš dobrý? Ale káško, Thanos shoes. Infinity shoes. Situation in Malacky. Tomáš si robí rozvrh. Nakúpili sme vodis a ešte ideme za zálohu kúpiť nejakú famosku. We are in Malacky. Here is the synagogue and here is the Lidl. A dneska nás čaká niečo cez 30 km z Malaciek vlastne až do Šaštína. V Studenke sme chceli dať nejaký obídek. No uvidíme, dneska to bude peklo. Dneska to bude najdlhšia trasa, jaká môže byť. Tak snáď sa zadarí, no. Uvidíme. Abbe, sme, že takto pri ceste tu odpočívadlo, je tu klasický čudo judo, moment. Nie, toto sú tie štiplavé. Tam je čudo judo, pozdravujem maminu. To je taký inside joke and no, ešte nám ostáva, koľko sme 5,8 do Studenky? Či 6,8? 5,8. To je, akože dali sme tempo podstatné. Pán Rano zahral z repráku, takže akože pohode. Tu máme druhého člena výpravy. Ahoj. To bude štiplavé. Nevadí. Potom si dáme cukrík a bude dobre. Dobre. No nie je to pekné. No nie je to pekné. Studenka. Josa. Obídek. Povedz mi, že na čo je takýto leukopot? Čo to, kde si to mám dať? Keď ma pichne včela? Pro mňa by byl akurát na cikulu. To čo je? Máme prvé zranenia.
Áno, feed. Takže ja som dosť dorezaný. Neukázal, že... No ja som sa radšej ani nedal von z tých ponožiek, ale... Ináč toto je studienka. Chceli sme sa tu najesť, ale nenajedli, dojedli sme to, čo máme v batohu a aspoň sme to odľahčili. Ešte ideme do Coop 1 kúpiť voda a potom už nám chýba len 14 km do Šaštína. Áno. No. Takže sme sa neozvali, lebo... No začnem po poriadku. Včera vyspinkali sme sa parádne, dávali na nás pozor hviezdy, kto ví, ten ví. A noc spokojná, samozrejme som nevedel zaspať z nejakého dôvodu, som zaspal asi po 2 hodinách, ale ináč akože celkovo sme sa vyspali fajn. Asi až o 9 sme vyrážali, lebo sme spali dosť dlho, až niekedy do 8. A no nič, do Malaciek, tam sme nakúpili, pohoda, potom sme išli asi do Studienky, to sme akože zavalašili veľké tempo, tam sme boli, že za chvíľu, to bolo super. Obed sme neplánovane nedali, jako, a potom prišla kríza, veľká. Tomáš začal mať otlaky, ja mám otlačené celé vajca, je to úplne bída. Do toho potom prišli muchy, trvalo to dlho, išli sme cez les, nevedeli sme kade. No a teraz sme tu. A preto sme ani natočili, lebo už som to fakt nedával. Dneska to bolo niečo cez 30 km, zajtra to je niečo pod 30. Tak uvidíme, že kam nás to zajtra zavedie. No snáď do Skalice už, lebo ja už ďalšiu noc už nebudem tu spať. Ne, že by sa mi že nechcelo, teda nie, že by som bol fajnový, ale nechce sa mi. Takže tak, to je všetko. Začnem asi včerajším večerom. Bolo to dobré, najedli sme sa, išli sme celkom skoro spať. Problém bolo, že sme nevedeli zaspať, lebo nám bolo strašne teplo. Potom som zaspal, vyspal som sa v podstate dobre, až na to, že mi ráno bola kurevsky zima, lebo mám spacák iba do 15 stupňov a bolo tak 15. A zobudili sme sa neskoro celkom, lebo nad ránom sa najlepšie práve že spalo. Cítili sme sa veľmi dobre, cesta išla veľmi dobre, až po Malacky to šlapalo. Od Malaciek sme do Studienky dali také tempo, že sme trhali betón a cítili sme sa ozaj dobre, mali sme dobrý pocit, že ideme tak rýchlo. V Studienke som sa vyzul a zistil som, že nemám nohy, že mám otlaky, kúpil som si v lekárni leukoplasty, ktoré sú asi že na triesku alebo čo, takže sú nepoužiteľné a začalo sa to celé strašne kaziť. A už sa šlo ťažko, čakalo nás ďalších 15 km alebo koľko a išlo to ozaj ťažko. Boli tam muchy, boleli nás nohy, ja som mal otlaky už aj na pete, už aj na prstoch. A boli tam muchy. Áno, tie muchy v lese boli zlé. Ale nejak sme to sem došli, dotrpeli sme až sem, teraz celkom trpíme, ale zvládli sme ujsť to, čo sme plánovali, čiže zajtra dúfam, že sa vyspíme dobre a zajtra dúfam, že to celé zvládneme. A strašne smrdí. Potrebujem sprchu, celý sa lepím, zobral som si málo oblečenia, to nikto nepodcente. Ježiš. A aj v zime, aj teda v noci je mi zima, kvôli málo oblečeniu. Dobré utro. Dneska je tu deň D, jak Skalica. To je spodobovanie. Tu sme nespali.
To, čo sme vám včera už nestihli natočiť, ja som spal, že tu. Spal Tomáš, ten si ešte umýva chrup. Pobalený sme pomerne. No a dnes to je niečo pod 30 km, čiže 28. Máme deadline, o ktorom nebudeme hovoriť. A radšej. A no dúfame, že dneska ideme domov. Lebo no, takže tak. Ideme ešte rýchlo nakúpiť do Šaštins posledné ingrediencie na cestu a maršujeme ďalej, no. Nič sa nedá robiť. Víťazství. Život je boj. Povedz to ešte raz do tej kamery. Počkaj. Život je boj. Ideme ďalej. Čo tá cedula? Okres jaký? Okres more? Skalica. Josa. Dneska to je dosť na piču. Poviem to takto úprimne. Pretože tu už začína tá pahorkatina. A akože maršujeme tu do tých kopcov, že dosť. Je to bída celkom. Ale no. Víťazství. Jirka Procházka, víťazství. Iné nás ani nenapadlo ináč po celej ceste. Zatiaľ to akože zvládame. Tade sme šli. Je ich vidieť za tebou. Za tebou. Je to také. No odtiaľ sme došli. Jak spoza Tomáša a ideme niekam hentam ďalej. Do Skalice. Píči. Josa! Už sme blízko. No, sme že na poli. Tu je Tomáš. Za ním je Holíč. No a asi jen tam je Skalica, lenže blbé, že sa nedá ísť takto krížom, ale musím ísť do Holíča a doprava. Ale nevadí, akože optimizmus nás ešte vôbec neopustil. Co ide? A ideme cez takéto. No áno, ideme cez, išli sme že krížom cez pole. Nevadí. Ináč to je vysoké, ale jak panelák. No nič, poďme ďalej. Ja už ani vlastne neviem, jak to vám povedať. No nič, sme voliči, to je všetko, čo potrebujem povedať. Áno, to iba ukáž. No, došli sme sem strašne rýchlo. Povedali sme si, že kebyže sem dojdeme o 2:00, tak to bude super. Je, že ešte len budú 2 a my už sme nájdení po nákupe a chillujeme tu. Tak neviem, ale majú pekné námestie, čekuj to. Opa. Fontána. Nejaký kostel tu je, klasika. Voľaký pamätníček. Ale všechno je tady pekný, tam sme byli v Bile. A teď si tady papáme všechno, čo sme si nakúpili. Že ideme posledných 7 km alebo 8. Áno, posledných 7-8 km a... Do Skalice. A to je Skalici, no? Tam vyboskávame zem. Nic tam nebude, nič si tam nekúpim. Áno, lebo sme sa zhodli v tom, že vlastne ani nechceme ten trdelník. Ani na ňo nemáme chuť. Takže si ho ani nekúpime a ideme domov. No, takže tak. A musím sa vysmrkať, takže hlásime sa asi až do Skalice. Musím sa vysmrkať. Píče. Tam. To už vidíme na Skalicu. More. Vlastne sme sa čudovali, že ani nie sme že unavení, akože nohy, ale sme strašne damaged proste. Tomáš, ten už nemá nohy, ja vajca za chvíľu tiež odpadnú už. Spálený to ani nehovorím, to je ďalšia vec. To áno. Ale už cieľ je, tam je cieľová čiara, to ako, tam to je, tam to môžu všetci vidieť. Už akože my už finišujeme.
Fuck. Yes. Jak sa cítiš? Neviem. Dobre. Pozri, jak je to pekné. Došli sme sem až z Bratislavy. Peši za 3 dní. Dneska to bolo ďalších 28 km. Takto, jak to dáme vidieť. Ideme domov. Môžeme ísť domov. Pozri, jak je to pekné tam. Pozri. Aha. Ježiš. No videli ste už niekedy krajšie mesto? Krajšie kamióny. Ja som ešte nikdy nevidel krajší vjazd do mesta. No není to pekná značka. Pozri, jak sa jej držím, že ju tak... To je fakt, áno. Mám ju rád. Páči sa ti. Yes. Na začiatku sme tipovali, že 4 dní sme si hovorili. Ale už keď sme začali. Áno, už keď sme začali, že 4 dní. A teraz sú to, no, sú to 3. S tým, že už by sa nám tu fakt štvrtý nechcelo. Ale ja som nezaspal. No, už proste sa nám nechcelo. Tak sme sa proste nastrali ešte. A proste sme to dali, ďalších 30 km. Ideme teraz... No nejdeme na trdelník, lebo sme zistili, že vlastne ho nechceme. Hej. Čiže ideme... Nič, ani pivo si nemôžeme dať, lebo asi už by sme nedošli ani na vlak. Ideme si sadnúť do tieňa. 16:30 ide vlak, 18:30 ide vlak, 18, aj 16. Za 3/4 hodiny. Piču, 18:30. Ale aj 16 predtým. Fakt? Môžeme ísť už teraz? Dobre, tak to sme... Sekundu, ideme na vlak. Sami, že